Môžete vidieť vás pri novom videu. Dneska ideme Rocket League. Druhá časť. Dneska je tu so mňou The Metalman. Nebolo ti rozumieť ešte raz. What the fuck? Paráda. Zdravím všetkých divákov Black AC Studios. Dnes nás čaká 3v3 hokej. Budú to nervy, nadávky a krv, pot a slzy a nadávky k tomu, takže máte sa na čo tešiť. Ideme rovno na to. Musíme sa nadávať. Ja, nenadáva sa? Ne. No tak vypípaš čo už. Super. A keď vlastne ja budem pípať, tak skúsim nenadávať, no. Let's go! Joj, trošku sme sa nezhodli. A je, že to je veľmi ľahká hra. Je to veľmi jednoduché. Vlastne... Jasné. Aj, bysťu. Ok, prvá šanca je za nami. Ok, mám medpuk. No, ale nemám speed. Budem to hrať trošku tak defenzívnejšie, lebo viem, že ostatní to nehrajú defenzívne, tak preto. To som bol? Potom sa vyskytne taká šanca a ja to dojebem, lebo však... sorry. No dobre. To je RS3. Oh shit. Proste Nissan GTR nemá také zrýchlenie, jak to ten puk, ty kokos. No, že ten puk má bejtol, ty kokos. A zás... No, a teraz si bejtol ty ten puk a ide na našu bránu! Tak to bol 300 IQ gameplay, kámo. Tak. Až na to, že nie. Johoj, kámo, shot on goal. Joj, bysťu. Toto není dobrá situácia moc teda. Tak toto bolo tesné. Jo. A toto vidím na veľkú šancu. Jaj, kámo, keby nešiel hore. Škoda, lebo už by som to možno aj mal, nevadí, to je jedno. Dobre. Ale no. Ok. To bude. Je tam. Nice. Yes! Easy goal. Yeah. No, je to zábavné táto hra, samozrejme. No, veľmi. Zatiaľ som... Si to nemal moc veľa výluz, ale nás to baví. To je jedno, ide o ten... O ten zážitok. Tréningu a driny a... Vajdovej, a nervov. Ty to hráš, že vlastne, že dlhne žera. Ja to hrám už asi 5 rokov a vôbec to nejsem dobrý za ten čas. Ja to hrám koľko, pár mesiacov. Koľko to už možno aj rok, možno aj rok a pol, neviem. No, tak ne. Takže už sa nemáš moc na čo vyhovárať, že ti to nejde, takže... Ne, viem, že som krivý debil. Ok, to je celkom relevantná výhovorka. Ako ja v CS-ku. To budú ťažké časy, kamaráde. No. Ok, doskal, dostali sme gól. No, nie to moja chyba. To je výborné. Nedotkol. Ináč, ešte raz som si uvedomil, že na začiatok som nezapoval, akože v úzokách... Toto tu. Hru akože zvuk, že... Som bol prehodený na druhú obrazovku. Nechcel zvuk. Takže... GG Booster. Keď sa... No ako tam dobre už držím hubu, ty vole. Danko Classic. No ale tak toto už nie je dobré. Prehrávam. Nie, však je to 2-2, ty drbo. A tak pardon. Remizujeme. Ok, toto tam stopro bude v tom videu. Jo, ináč zvuk sa zlepšil od minula? Ako čo ti vyprávam? Jo, lepšie ti rozumieť. Čo už sa dá robiť? Overtime. Dobre, idem pre boost. Dobre, ja idem. Oh god. Joj. Nie, toto nie je dobré. This is good. Už je to lepšie trošičku. Jo.
Nie. Super, už laky idú, kamo. Skoro som ho dal, že do protipohybu, ale chudák to vyradal si. Dobre. OK. Ja mám boost. Dobre. Ja by som aj mal, ale tak ťažko sa to trafí. Lebo reálne pri lopte, keď urobíš ten double jump dopredu, tak to ti dá určitú rýchlosť, ale pri puku to není, lebo ho preskočíš, lebo proste je to... To sme posrali. Výborné! Tak prvú hru sme si, že prehrali, nevadí. A nič no, tak čo to dá robiť? No. V skutku geniálna robota. Áno. Tak. Joj, dobre. Reálne podľa mňa oponentovi by to malo pripísať asist, ale nevadí. Nevadí. Vidíš? Ja by som to normálne... Great pass, jednoznačne. Mám 40 ping, dobre. A to pôjde. Okay. Let's go! OK. Kámo. Poď. OK. To bolo také tesné. More. Kámo, však ten bot hraje lepšie, jak ty, o čom hovoríš. Aj gol. Ja. Nevadí, však ale mám na to právo. Ježiši, poď gol. Je to tam, je to ľahšie. Mám assist. Great pass, samozrejme. Nie, pohrali sme proti hackerom. Jo, ja taký. Čavo si tam dal vlastne, však čo by ne, ale tak zase čo mal robiť, no. Pretože iba jedno toho sme vyhrali CS-ku. Za Damom. On išiel hrať War Thunder. S nejakými sedlakmi z Popradu. Z Popradu. Čak, on je tiež taký východňar teraz. No, toto je najtrapnejší gól celej hry. Ale, kamo. Dali sme gól, jo? Mal by si byť šťastný reálne. Som šťastný ako blcha. Super. Tak priemerný Slovák. Keď si dá jedno pivečko. Nie. Kámo, už som mal, že moč trochu. A to ešte fajnovo pri tom onom. No, že som mal, takú mláčku som mal skoro. Jo, to ináč sa hovorí, že už mi lepilo. A tak to potom nebola, akože... No, dobre, to nemám to tak, to je to moje filozofické... Kamo leď ako vták, ako ja neviem to. To len za chrbtom. Nie. Nie, no tak to nešlo veľmi. Kámo, dobre, my sme zohratá dvojka, kámo. Nie. Skús to niekedy spraviť, že proste normálne si... Proste zoberieš ten puk na stenu, je to oveľa ľahšie ako si tam zobrať tú loptu. Nice! OK, pekný teamwork. Kámo, toto je strašne easy. Ako aj potom to takto vypáli, ty kokos. Kámo, to si videl, čo sa stalo teraz? Dobrý pánu mi dostal, že? Ale pozri sa, čo si spravil. Nie. Pekne. To som určite premyslené, ja ťa poznám. Áno. Jo. Známe si ľudí. OK, tak som spravil na hovno. Ale nie, dobre. Kámo. OK. To kam sa odrazilo, ty kokos. No nič. OK, tak sme vyhrali. Oni to vzdali, však to bolo len 3-1. To bol easy game, ešte mohli zvrátiť výsledok. Nič. Ja myslím si, my sme dobrí v tejto hre. Keď už to vieme aj ja hrať, takže...
Kamo, lebo to boli traja boti už na konci, tak tým pádom asi je to jasné. Ja som takto hral ten jeden zápas a tam som vystavil, neviem či 7 alebo 8 alebo koľko proste môže byť ľudí tam, ale... Tuhle s tými botmi, no. Dáme aj volejbal, bo jak som povie. Hitseeker, to dáme na budúce. Dobre. Nech máme content ako hokej a... Ináč, že keď to zatrešie videjko a vidíš, ak som plánne točiť, tak natočíme spolu CSko, čo to na to? Ideálne meno básnik.sk. No ja si myslím, tak... Tak je to také, tak nepíšem, jo? A ak to niekto zistí, tak idem do basy. Lebo to je protištátna činnosť. Basník, A to nie je to pravda. To bolo rýchle. Jo, zajtra pri CS-ku pochopíte, vážení diváci, všetko, o čom sa aktuálne bavíme. A nebudem to v nejako bližšie špecifikovať. Možno. Môže bude to spoiler na zajtračné možné video. Som nutný Minecraft zase, ale s modom, ale nebudem tam sám. To je tam ďalší kalani. A jeden kalan je možno trošku horúčky, takže keď napíše, že nemôže, tak nebude videjko. A je to v prdeli jeden kladom. No. Našťastie ja tam nebudem, takže som sa tomu vyhol. Kupovať si Minecraft. No, si chudobný, mám peňažky. Áno, lebo som... Pretože som si kúpil Rocket League. Teda Rocket League vlastne zadarmo. Ale na PlayStation nebol. Fakt? No, ak si dobre pamätám, to už som to kúpal celkom dávno. Tak ale vieš ako, tu sa šetrí na dôležitejšie veci. Toto tam nemôžeš použiť, kámo. Nebude to cenzurované. Je to gól! Ty si taký sedlak. Ty si mi vyžilal teraz svoj elitný gól. Tak sa vidieť. Oh god. Dobre, poď. No, tak toto nie je dobré, ale... Videj, že som to ja, ktorý je v CS-ku. Ja pomôžem. I'm safe! Radšej neberiem. What the hell? To som trochu aj pochopil. Že na rozdiel od cigáňa tá stena ti neukradne nič. Toto nemyslíš vážne. Ja, to vlastne napríklad, ty kukos. Jaj, kámo. Dáme turnament, ak bude hokejový? Jo. Keď bude ďalší, tak dáme. Ono ich je veľa, len... Či sa tam niekto prihlási? Yes! Parónny golík. Pokni. Tam dáme si ešte jedného vlastňaka a bude sranda. Dobre, ideme na vlastňaka, poď. Na vlastňak. Ne, chlapci to nepochopili. No dobre. Nájdem nejaký turnament. OK, leftol som, to už mi to išlo. No, tak. Asi, že končíme, či? Ešte môžeme hrať volačo. Počkaj, ja si pustím ďalšiu pesničku. Tak priateľe, tu by som to ukončil, ten jeden drop si necháme na budúce, keď ich bude viac a spravíme opening. Ďakujem, že ste sledovali a vidíme sa niekedy na budúce. Ja sa otváram. Rewardy. Jaj. Lebo mám čas, takže... Že dobre. Otváram. Jo, už vypnem nahrávanie. Nice, máme to nahraté. Šťastný repa. Čo som povedal, kurva? Mám sport reward, počkaj. Jo, otváraj. Ja ti to prezdielam. 2000 years later. Dobre, mám dať. Daj deluxe, keď tak. Dobre, dáme deluxe drop. Open drop. Deluxe drop. Tak. To si spravil. Yes.
No, čo to bude, čo to bude, Hovno. Čo som dostal? Korunku? To sa tam daj. Dobre, equim now. Ne, to... No to niečo, už nič. Áno, pekná korunka, čo hovoríš? Sexy. Ja si myslím. Dobre, tak čaute. Uvidíme sa pri ďalšom videjku. A čaute.